Ťažko sa včera slnce predieralo cez hustý snehový mrak. Zima naposledy zaútočila na mesto a na ľudí. Nečakaný útok živlov akoby ochromil život veľkomesta. Hoci v strede Bratislavy, v závetrí vysokých budov, fujavica rýchlejšie poľavila, električky kapitulovali. Mesto z veľkej časti chodilo pešo. Najdivšie zúrila metelica na otvorených priestranstvách okrajových častí a tu s ňou pracujúci náhliaci sa na svoje pracoviská zviedli najťažší zápas. Výstražná tabuľa zbytočne varuje. Ja s chumelicou vypečiem, povedal si vláčik a ostal trčať na koľaji. V sypkých závejoch uviazli aj ťažké nákladné autá. Naša 111, to pravda, že vyhrala. Ani o šúzdechty nebola núdza. Napokon proti živlu zasiahla technika. A pohli sa aj prvé vlaky s menším 5-hodinovým meškaním. Chvála našim zametačom, tí sa prví pustili do bitky so závejmi na chodníkoch. Lopata je predsa len lopata. Brigády električkárov sa s plnou vervou chytili do čistenia koľají. Onedlho ožila pouličná doprava a začali premávať aj autobusy.